Dobrý deň prajem, moje meno je Vítek Radovan a som konateľom spoločnosti Bezmizu.sk. Po vyčíňaní tornáda pri Hodonine som sa rozhodol, že by som rád prispel ako firma každému, kto by potreboval naše produkty, a rozhodol som sa podarovať 100 kusov sieti proti hmyzu každému, kto o ne požiada. Stačí, ak sa prihlásite na odkaze nižšie, kde si nájdete aj spôsob zamerania sieti na okná, ktoré potrebujeme do výroby. Následný rozvoz my zabezpečíme a osobne ich doručíme všade tam, kde to bude potrebné, a viac menej všetky sietky sa budeme snažiť vybaviť čo najskôr. V prípade, ak by chcel niekto z vás alebo niekto iný nezištne pomôcť týmto ľuďom postihnutým tornádom, budem veľmi rád, ak ma rovno kontaktujete na môj e-mail info@bezmizu.sk, prípadne vitek@bezmizu.sk. Ďakujem veľmi pekne a držím palce.